Vítam vás u dnešného tretieho partu z hry Roblox a v dnešnom videu by som sa chcel s vami porozprávať o tom, ako ste sa mali dneska v škole, keď ste prišli zo školy domov. Ešte sa mi neodomkla funkcia príspevky, takže tak. V tomto videu by som sa ešte chcel porozprávať. Keby ste chceli aj budúci týždeň, aby som natáčal každý deň tieto diely z Robloxu, tak dajte na toto video like a na môj hlavný kanál mi dajte odber. A ja to budem každý deň natáčať aj budúci týždeň. OK. Už natáčam minútu a ešte budem natáčať. Ešte fakt budem natáčať. Ešte by som chcel prebrať tému o Robloxe. Ale to až v budúcom dieli z Robloxu. Až zajtra. Tento celý týždeň. Za 2 dní pôjde prvá epizóda z 13. série Nemocnica. Pôjde za 2 dní prvá epizóda z 13. série Nemocnica. Takže tak. Už natáčam skoro 2 minúty. Tak, a to bolo všetko z tohoto videa. Dajte na toto video like a na môj hlavný kanál mi dajte odber. A uvidíme sa u ďalšieho dielu. Čau.